Uvaríme si kuracie prsíčka na fazulových lúskoch zelených parádničkých. Je to pomerne rýchly, jednoduchý recept, ani veľa vecí tam nepotrebujeme. Takže kuracie prsíčka od 500 g do tých 800. Jedny fazulové lúsky, to mám 400 g balenie. Klasické maslo, z toho nám bude stačiť polovica, teda veľkých 50 g. Jednu takú strednú alebo väčšiu cibulu, sol, koreničko, ale troška kari korenia a tymia. Umyté prsia si nakrájame na menšie časti. A také kocečky, ale keď chcete, môžete kľudne aj na rezance. No, prsia máme nakrájané. Takže dáme si soli, troška toho kari korenička. Žibíček tymiániku. Tiež takto šup. A ešte ma napadlo, zase za pochodu vymýšľam ten recept, aby to bolo troška také šťavnatejšie, takže tam dáme sojové homáčky. Už pod odhodom. Dobre, premiešame to. Tak, môžeme to dať odstať troška bokom. Takže ďalej si nadrobno nakrájame cibulu. Takže na masle si speníme tú cibulu. Takže keď máme cibulku spenenú, dáme tam tie prsička. Takže prsička tu máme a dobre ich zatiahneme. A podražíme ich. No, mesko už mám pekne zatiahnuté. Viac menej ono už nie bolo na také normálne denie. Ale ešte dobre vydusíme s tými lúskami. Dáme tam aj tú šťavičku z nich. Tak. Dobre to premiešame. Takže uvidíme to ešte troška tak. Do varu, dá sa povedať. A podusíme to tých 10 minút minimálne ešte. Takže zhruba po tých 15 minútach nakúkneme do nášho čarovného hrnca. Dobre. Vlastne môžeme odstaviť a máte kuracie prsia s lúskami hotové. Obluhu, ja som si dal dneska rýžu, ale čo vás napadne. Dobrú chuť prajem.